A ja som bola kedysi veľmi zablokovaná, hanblivá. Naozaj nemala šťastie v tých vzťahoch. Keby aj ten život mi prinášal samé prekážky, a to nehovorím o tom, akými finančnými komplikáciami som si v živote prešla. Tak možno, ak sa vnímaš aj ty vo svojom živote, že na sebe pracuješ, hľadaš tie riešenie a skutočne túžiš po tom hlbšom naplnení, po láske vo svojom živote a skutočne plniť si svoje sny, nájsť ten svoj potenciál, tak ťa pozývam na prácu so mnou, nakoľko ja prichádzam od praxe, kde naozaj dnes žijem úžasný život, žijem na nádhernom Mauriciu a vychutnávam si svoj život, mám úžasný vzťah, ale tiež som musela pochopiť, čo sa tam deje, kde som zablokovaná, lebo skutočne niekedy tie bloky, hlbšie úrovne sú akýby blokované až cez našu rodinu, až cez skutočne naše to detstvo. Preto ak hľadaš tie odpovede a skutočne si pripravená otvoriť tú silu vo svojom živote, nájsť tie odpovede a viesť a tvoriť si svoj život podľa svojich predstav, ťa pozývam na rozhovor so mnou, kde sa poviem ak tvoju situáciu a bližšie ti rada vysvetlím, ako ti viem pomôcť. A som tu, aby som ťa podporila, viedla, aby som otvorila tú úžasnú silu v tebe samej. A volám sa Zna Jankajová, som médium, psychik, liečiteľka, transformačná koučka a mentorka. Mám 6 rokov skúsenosti s ľuďmi, viac ako 400 spokojných klientiek zo 14 krajín. Takže čo ti prinášam sú efektívne podporujúce techniky, uzdravujeme tvoje emócie, neželané vzťahy, akékoľvek negatívne, nespracované, ešte staré emócie, trámy až do toho detstva a dokonca, ak možno vnímaš, že máš isté obavy z budúcnosti, čo sa kde udeje, tak vieme pracovať aj s tými strachmi až po podporu rýchlejšieho uzdravenia tvojho tela. Takže máš sa na čo tešiť, napíš mi a dohodneme si rozhovor. A do 30. júna vieš využiť úžasnú zľavu 15% na sedenie so mnou, takže ozvi sa mi čím skôr a čoskoro sa počujeme.